Toto je Matúško, toto je Táninka. No, také tu sú naši deti krásne. Maminka. A toto je Tanička. Áno. Áno, Táninka a Matúško. Tu sú naše nezbedinky. Také sniežiky robili. Teraz mňa tak všetky zabavte. Teraz mňa. Mamka, pomôž im zabal ešte aj Maťka. Do sniežiku. To nevadí, to ešte dačo sa vyleje. Poutierame. Zasni. Ktorá zo žien je najkrajšia tu na zemi? Počkaj, Maťko, však aj Matúško, a ty to Jej, zavalené myšky v sniežiku. Tak. Ten.